pekný podvečer páni, teda vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí Fortuna ligového kola medzi Spartakom Trnava a Vionom Zlaté Moravce v Rábe. Ja tu vítam oboch trénerov, najskôr hostujúceho trénera pána Karla Praženicu, domáceho trénera pána Rikarda Ševu a ako býva dobrým zvykom, najskôr odovzdám slovo hostujúcemu trénerovi, takže pán Praženica, váš pohľad na dnešný zápas, nech sa páči. Dobrý večer. Tak určite sme sklamaní, pretože tento zápas sme si nezaslúžili prehrať. Môžem, tam nutili sme supera v podstate do hry, ktorú vlastne nechcel hrať. Pôsobil dosť často až bezradne, len bohužiaľ nevedeli sme dať gól. Podarilo sa nám to v druhom polčase po peknom priamom kope, avšak nedokázali sme pridať ďalší gól, hoci mali sme tam dostatok streleckých príležitostí, ale bohužiaľ parametre našej strelby boli také, že brankár všetko chytil v podstate bez problémov. Nemusel ani raz robiť taký zákrok, že ako sme my dostali gól druhý, že musel loptu vyraziť alebo niečo podobné, a tým pádom tá naša efektivita a dôraz na zakončení bol taký, ako bol. Nakoniec po dvoch obrovských chybách v obrane sme dostali dva góly a preto sme prehrali. Futbal sa hrá na góly, takže domáci vyhrali a nedostáva nič iné, len pogratulovať im k trom bodom. Ďakujem pekne. Poprosím o zhodnotenie domáceho trénera Rikarda Ševa. Good afternoon to all. First of all, I want to dedicate this victory for the people that don't believe in Spartak Trnava. For the people that sometimes is more easy, don't be in the side of the team and try to be against the team or against the coach, I don't know. So the coach is the guy that feel more the things. He's the guy that wants to win all the time. And sometimes I know that I'm not here for being nice to nobody, I'm here to be professional. And this is what I'm all the time. I'm preparing the match of Zlaté Moravce like I prepare the match of Senica for win. And who knows me in the beginning knows that I'm like this. And when you see in the final of the match the reactions of the players, it's because they feel this. They feel more than all. They feel that Spartak Trnava is something special for the players, for this group, for the coach. The coach today was the same of last week. The coach that lose against Senica, and that everybody put questions why he continued here, because Ricardo Ševa is very professional. He's a guy that work on the limit, and when I say Ricardo Ševa, I talk about my staff. I think that today we put everything in the match, and for the guys that say that this is not Spartak Trnava, this is Spartak Trnava, the team that believe all the time until the last second that is possible win. So today this victory is for these people. Second situation, talk about the match. We know that today we have a very difficult match because Zlaté Moravce can be in the first 6-2 before this match, and like us, and they try to play a little bit in our mistake, in our moment, because after lose this last match the team was a little bit nervous, is normal, and then we know that sometimes we do many mistakes, we play more with the heart, and I say to the guys all the time, my message during the week was, forget what's happened outside of the field, think about the match, and if we are losing, don't lose the mind, try to work the dynamics that we create all the time and believe until the last second. I don't know, I'm not a magician, but probably I'm thinking the future, and we score in the last moment of the match. But with all the honesty, with all the respect, because I have good friends in Zlaté Moravce, with all the respect, only Spartak Trnava wants to win this match. Because Zlaté comes to play in our mistake, comes to play probably for half 1 point. Was good, because you see when the ball was out, one team that wants to win go to take the ball fast and try to do something more. And we do this.
all the time. When we are draw, when we are losing, we try all the time score the goal and win the match. So I believe that today only one team wants or try to win the match, and this team was Spartak Trnava. And after these all situations, I think that we deserve. We deserve for everything that we put for, because we try this victory, this victory is to my players too. They are fantastic, amazing during the week. They work so much for be happy in the final, and then we have one final more for next week for compete. And for sure, I believe that we can be in the first six. Takže na začiatok tréner Ricardo Šehu by chcel venovať toto víťazstvo hlavne ľuďom, ktorí neverili v tento tým, neverili v to, že by sa to mohlo podariť. Ricardo Šehu sám o sebe hovorí, že je tréner, ktorý stále chce vyhrávať, v každom zápase sa snaží pripraviť mužstvo na to, aby bolo úspešné, a to, aby vyhrávalo. Nevždy sa to podarí, tak ako naposledy v Senici. Každý, kto videl hráčov po zápase, čo cítili, ako sa cítili, akí boli, tak musí uznať, že teda dnes do toho dali všetko. On je stále ten istý hráč, ten istý kauč, ktorý bol aj pred týždňom, stále je rovnaký, je to profesionál a myslí v prvom rade na hráčov. Chce, aby bojovali za Spartak do poslednej chvíľky, do poslednej sekundy, tak ako dnes, keď sa to podarilo. Všetkým týmto ľuďom, ktorí neverili v to, že by Spartak mohol byť úspešný, ktorí ho posielali možno preč, tak týmto ľuďom by chcel venovať toto víťazstvo. To iba na začiatok. V tom, čo sa týka konkrétne zápasu, tak hovorí, že vedel, že ho bude čakať náročný zápas, ťažký súper, keďže obom išlo o to, že sa môžu dostať ešte do prvej šesky. Myslí si, že Zlaté Moravce viac čakali a spoliehali sa na to, čo vytvorí Spartak, respektíve na ich chyby, ktoré sa snažili využívať, čo sa im v zásade aj darilo. Myslí si, že ten zápas si zaslúžil vyhrať Spartak, vzhľadom na to, že bez ohľadu na to, aký bol stav, vždy to bola Trnava, ktorá sa snažila hrať viac tvoriť a viac sa tlačiť dopredu, aj za nerozhodného stavu stále bojovali o 3 body. Nakoniec sa to podarilo v tá nadstavenom čase. Hráči cez týždeň makali, pripravovali sa na to, on sa snažil ich pripraviť najmä tak, aby nemysleli na to, čo sa deje mimo ihriska, aby sa sústredili iba konkrétne na tento zápas, a teda nakoniec sa to dnes so šťastným koncom podarilo a za záver teda vyslovil presvedčenie, že by sa mohol Spartak dostať do prvej šesky. Ďakujem, toľko na úvod. Má niekto otázky? Anči. Can you tell more about your feelings in extra time after goal? So many things that pass for my head. Sometimes this guy that is here, that everybody say that is arrogant, have family and have feelings and feel this more than all. So today after this goal, honestly, I only think in my family. I was thinking what they are suffer for me. And I'm thinking how much sometimes the people are unfair with the coach, with our life, with our family, because I don't speak Slovak, but I understand some things. And what I listened today was not good. I have my family on my back. I have my daughters and my wife in my back that do the travel for stay with me, because they know how much is important is for me. So they want to be all the time close to me. And today I was thinking my daughters and my wife, if they understand what they call me, was not good, but this is football. I understand. I don't understand the frustrations of many people that come here just for shouting people that are family, and the more they are defending the same colors, the same symbol of these people. They want to win more these people. So for me was I don't have words for say what I feeling. If the camera follow me, my face, see everything. I'm not more man or no, because say that I'm crying or no. But today I was crying with because I was very happy with this goal, because I think that we deserve for everything that we are passing here during this time.
And like I said, we pass for many things. I'm losing many things because the people don't know and don't need to know. For being coach of Spartak Trnava, I'm losing everything. The most important, I'm losing my family. So today I was thinking only in this situation, in my family, in my daughters, in my wife, what they are passing. And the happiness that I have in this moment was the happiness of my family for sure. Mm-hmm. Takže otázka bola, čo cítil, čo mu prebehlo hlavou po tom rozhodujúcom gole v nastavenom čase. Väčšinou mu prebehne hlavou strašne veľa vecí a myšlienok. Dnes v prvom rade myslel na svoju rodinu, na svoju manželku, na svoje dcery. Cíti, respektíve vie, že strádajú, respektíve jeho postrádajú tým, že on je profesionál, je tu tréner v Trnave, je ďaleko od svojej rodiny, že im chýba. Každopádne znova sa vrátil k tým fanúšikom, síce nerozpráva po slovensky, ale veľa veciam rozumie už po slovensky a trápi ho to, čo v posledných dňoch aj tu na ihrisku, na štadióne teda si musel vypočuť. Na seba, na svoju adresu, na svoju rodinu a nerozumie frustrácii mnohých ľudí, ktorí prichádzajú na štadión s tým, že si ventilujú proste svoje pocity namiesto toho, aby možno sa venovali futbalu. On je možno jeden z tých ľudí, ktorý chce viac, aby Trnava vyhrala ako oni. Snaží sa, aby teda hája rovnako farby Spartaka ako aj oni, tak aj on. Každopádne väčšinou sa snaží skrývať slzy, tento raz sa neubránil slzám, boli to slzy šťastia z toho, že vyhrali a jeho myšlienky teda najčastejšie smerujú k rodine. You made two important changes because Vukovic passed the ball on the left side, then Jao make pass on Orlandic and he scored a goal. It was early after the substitution. What can you tell about these two players? These kind of situations, with all the honestly, was situations that we training during the week. These alternatives. We believe all the time that we have a team or players, sorry, that can play in different positions. And one of the things that we tried to create today was a different dynamic that we are creating before. Without ball, we playing with the line of four and then three midfielders and the three forwards, like we are playing before against Slovan and against Zenica. But we put the dynamic build with three and then with possession, build with three, put a little bit Kurtz more inside because he played with me last season all the time like this. And then Moenza as a fullback because he have these good characteristics. But sometimes during the week we are expecting different situations and we need to train in different situations. So these substitutions was substitutions that we prepared before, because the match is not only thinking the plan in the plan A. We need to have a plan B. And with all the honestly, this plan B was one situation that was training during the week, that we know that we need to take some risks because we know in the beginning of the season that Theo, for example, is out. So because he have one problem physical, so he was out of the list. And then we know that we need to change something in the dynamic of the midfielders. Is why happens this kind of new team, if you want to look, and this change that we do during this match. Not because we lose, because when we lose is not everything bad. When we win, everything is perfect. It's not like this, the football. So these players, they know that can help. During the week, I say all the time, the people speak a lot about the situation of Yan Yao last week that was out in the first half. Can happen, it's the same, why not? For me, if the team is not working, why not don't take one player in the first half? So I want to give one signal to the team that I'm not happy in this moment. Is why I put Tavares in this. It don't mean that I don't trust in Yanel. And during the week I have this conversation with him. I say to him all the time, if you are here is because I believe on you. Probably in the next match you don't play in the first 11, but you can have a important paper in the team if we need to put the team a little bit offensively. So I believe that this situation happens because we're training this.
Is the lucky that everybody speak? Is the lucky that everybody say when we win? No, this is not lucky. It was work during the season, during the week. We work this this strategy, this plan B. So is why it happens and why these players go inside, because we are expecting one difficult match until the last minutes. We know that in this league, I go to repeat what I say in Michalowski match. I say this league is more competitive this year than last season. We know, we see the teams this year and we see last season. You have a good example, for example, of Zlatan Moravce last year, have very difficult in the first phase, was fighting with Senica, with us for the relegation, and then they do an excellent job in the second part of the period of the season, and they save the league like we save. But I say that I feel that this league more in this year is better. More players with the best quality, the coach better too. They try to understand that sometimes this pragmatism, they need to look to the match and believe more in win and not only for draw. And last season, I feel this is why we are a little bit different. Now, I see that everybody can win to all. Good examples that you have the last in the table can win in to the first. So this league is very, very tough in this year. And we are here for fight. Takže otázka bola v podstate na tie striedania, kedy prišiel Vukojevič a Jan Jao, obaja sa teda zapísali do zápasu akciami, po ktorých padli góly, vyrovnávajúci aj víťazný. Takže tréner povedal, že v zásade boli to alternatívy, ktoré nacvičovali počas celého týždňa. Má hráčov, s ktorými môže hrať v rôznych pozíciách, v rôznych schémach. Či už hrá na štyroch zadákov, štyroch obrancov, alebo na troch útočníkov. Takže toto všetko bol, tak povediac, plán B, ktorý vyplynul z hry, kedy musel niečo vniesť do zápasu, niečo nové. Obaja hráči teda sa chopili tejto situácie a tejto možnosti a dokázali ten zápas vrátiť. Možno niekto povie, že to bolo šťastie, on si však myslí, že nie, pretože do posledného výzdu boju bol to plán B, ktorý tento raz vyšiel. Tak ako možno sa snažil zasiahnuť do zápasu v Senici, kedy vstriedal už v prvom polčase Jania, každopádne všetkým hráčom dôveruje, verí im, či už budú v základnej jedenáske alebo zasiahnuť do zápasu z lavičky, so všetkými počíta. Vrátil sa ešte teda k zápasu v Michalovciach, po ktorom povedal, že stále vidí, že tento ročník, táto sezóna je oveľa náročnejšia, oveľa kvalitnejšia, viac mužstiev môže prehovoriť do toho boja o tú hornú šestku, sú viac konkurencieschopní, hráči sa zlepšili, takisto tréneri a je to veľmi ťažký rok, veľmi ťažká sezóna, ale budú bojovať, alebo teda bude tráma bojovať dokonca, aby bola v tej lepšej polovici. Nech sa páči. Možno na trénera Praženicu, čo by ste označili ako tie hlavné dôvody, že sa Vion nedostane už do tej top 6? Tak hlavne myslím si, že prehrávame zápasy tak, ako ste dneska videli. V podstate obrovskými chybami. Dneska pod obidva góly sa podpísal hlavne brankár. Dostal dneska šancu kvôli tomu, že Pintro v prvých dvoch kolách dostal 6 gólov, takže chceli sme niečo vymeniť, možno nejaký impuls do toho mužstva. Bohužiaľ, možno, že až veľmi chcel a v podstate on nemal robotu žiadnu. Keď si zoberete, koľkokrát musel chytiť loptu domáci brankár a koľkokrát náš, tak prídete ku zaujímavému číslu určite a zistíte, že to, čo je rozhodujúce, je hra v 16-kách. My naše príležitosti alebo polopríležitosti, ktoré sme mali dosť, pretože ako hovorím, že ten brankár musel viackrát zasiahnuť domáci ako náš, tak boli to také strely, také rozcvičovacie, by som povedal. Všetko chytil v kľude, niektoré možno, že mohol si spracovať aj nohou a to je ten rozdiel medzi tými strelami, ktoré sme mali a poslednou, ktorú urobil Tavares, keď musel ten brankár v podstate ťažký zákrok, pretože tam mal veľa hráčov vyraziť a Sobčík tam bol v pravej chvíli na správnom mieste, ale toto je to, čo momentálne nám nejde. Hra v obidvoch 16-kách, či superovej, alebo v našej. Takže z tohoto, v tomto ja vidím ten najväčší rozdiel, alebo ten dôvod, prečo tie zápasy nám v prvých troch kolách nevyšli. V tretom zápase Jari na stopu tretí,
útočník iný, tak ako by ste zhodnotili celkovo štvrtinu vašich útočníkov, ktorým si mám najlepšie pracovať? Ťažko povedať, no hovorím, všetci traja sú noví. Není to jednoduché, keď na každého pôrka musíme pracovať na nejakom systéme, ktorý by mal fungovať, a prichádza vám dosť dôležitý hráč, čo sa týka obrany aj útoku. Otec Miljanič prišiel pred minulý týždeň iba, predtým prišiel Mesároš tiež 2 dní alebo 3 dní pred tým zápasom, v ktorom nastúpil v Žiline. Marko bol zase trošku dlhšie s nami. Je to veľmi, veľmi ťažké, jednoducho, ale takýmto spôsobom sa pracuje v Zlatých Moravciach, tak je to nastavené, jednoducho musíme sa tomu prispôsobiť, a preto to niekedy vyznie až v tej druhej časti tej sezóny možno trošku lepšie. Horinc Miljanič prišiel pred pár dňami, aby sa zžil, čo sa týka nejakej obranej fázy útočnej. To určite potrvá nejaký čas. Je to ťažké povedať, že s ktorým sa mi najlepšie spolupracuje, pretože všetci sú tu veľmi krátko. Veľmi krátko, a zatiaľ sa nepresadil ani jeden z nich gólovo, ale veríme, že to bude lepšie, a v tej ďalšej časti sezóny budeme lepší nielen v útoku, ale hlavne v obrane, pretože v tom vidím teraz dosť veľký problém, pretože prakticky všetko, čo príde pred našu bránu, končí dnu. Je to frustrujúce, pretože naozaj tých šancí domáci nemali. Mali nejaké nakopnuté lopty, to boli všetko nejaké hlavičky, súboje, ale tam neboli nejaké akcie také, že by sme my museli riešiť niečo špeciálne. Ale hovorím, príde situácia z 90. minúty alebo 2 minúty potom, ako dáme góla, a jednoducho vždycky nejaké zaváhanie nám super potresta. To je to frustrujúce na tom. Ale nič, musíme hrať ďalej a v ďalšom zápase sa snažiť iba dobrým výsledkom to otočiť zase v náš prospech. Jednoducho je to cesta, ktorá jediná existuje. Je na čom stavať, pretože v tom zápase určite sme neboli horšie mužstvo ako domáci, ale to sme neboli ani minulý zápas doma zo Sredova, a vyšlo to rovnako. Ďakujem. Nie, ale môžete zobrať iba troch útočníkov. Iba 6 hráčov. Musíme, keď bereme hráčov na lavičku, mať troch útočníkov je veľký luxus, pretože musíme počítať, že môže sa stať niečo v obrane, v stredovej formácii a v útoku. Do útoku sme mali Mesároša, do obrany sme mali nejakých hráčov do stredovej formácie. Takže teraz to vyšlo tak, že jednoducho traja hráči, keď sú traja útočníci na jedno miesto, tak jeden je do základu, jeden je v podstate na nejaké striedania a jeden bude s najväčšou pravdepodobnosťou asi takto pauzovať. Teraz to vyšlo na Marka, pretože nám to vychádzalo takto typologicky lepšie, aj keď nesklamal on, aby som nepovedal, že kvôli výkonu nejak, ale jednoducho takto sme sa rozhodli kvôli nejakým veciam. Is one problem that he need to do some exams tomorrow because he have one arrive during the week. He have some problems in one adductor, but was not for this, because 2 days ago he arrived in the stadium, don't feel good. He have one problem with the heart, but he need to do this exam to the cardiologist, and we are expecting that is nothing special, but until we have one conclusion. Of course that we don't put one player take the risk, because the life is more important than everything, so we need to understand. Tomorrow we do the exams in the morning and we have a final answer, but we believe that is nothing dangerous, but until we have the doctor opinion, final doctor opinion, the exams, we don't want to take this risk. No, it happens before. When I arrive here, don't feel good. So they do the first impression. They arrive and they go to with him to the hospital, and they need to do a little bit more tests, more exams for understand if was only one episode or if it's something more dangerous. We believe that is nothing dangerous, but of course that I can't take the risk, because first of all is the man and then is the sports side. Takže
Teo Canderis po príchode sa necítil úplne vo svojej koži, sťažoval sa na srdce, na bolesť srdca. Počkáme na vyšetrenia ešte od kardiológa, od špecialistu a uvidíme, budeme veriť, že to nebude nič vážne, nič dôležité. Každopádne sme nechceli riskovať, aby hral. Samozrejme, oveľa dôležitejšie je jeho život ako šport. V prvom rade je to človek, až potom futbalista, takže veríme, že vyšetrenia ukážu, že to bolo len niečo, nič vážne. Ďakujem. Ak nie sú otázky, vám ďakujem všetkým za účasť na dnešnej tlačovej konferencii. Prajem príjemný zvyšok večera.